Dnes sa spolu s Katkou nachádzame v Centre sociálnych služieb Mikado v Skalici, kde aktuálne už prebiehajú prípravy na Deň rodiny. A toto sú už Juraj a Peter, dlhoroční dobrovoľníci z Mikada, ktorí boli minulý rok ocenení v kategórii dobrovoľnícka skupina. Prezrajte nám, že prečo vlastne do Mikada tak dlhé roky chodíte a čo vás tu teší najviac? Do Mikada chodíme, my to nebereme možné, Mikado je nejaké sociálne zariadenie, pro zdravotne znevýhodnených, ale bereme to vlastne rodinu, priateľov, kamarádov. V podstate Peter to povedal dobre, my sa tu cítime dobre. Ja vždy hovorím, že tak ako my pomáhame a neotáto odtiaľ odchádzame naplnený energiou, takže je to taká tá win-win stratégia, že my si od toho prinášame vždy taký ten dobrý pocit a v podstate neotáľ plný energiu. Vlastne prebiehajú prípravy na dnešný guláš, na ktorom si pochutia všetci príbuzní, priatelia a známi tunajších klientov. Dobrovoľníci vo veľkom chystajú kotlinu na guláš a máme tu plno cibule, ktorú pomáhala krájiť aj Ľudská, takže aj my sme sa trošku zapojili a veľmi sa tešíme na dnešný deň, lebo je to strašne dobrá nálada, všetci sú tu usmiatí a sme nabití energiou. V našom centre robíme pravidelne posedenia pre rodinných príslušníkov našich klientov a vždy nám v tomto pomáhajú naši dobrovoľníci, ktorí prichádzajú v ich voľnom čase a berú si na to vždy dovolenku a pomáhajú nám pripraviť občerstvenie spoločne s našimi klientmi a má to vždy veľmi veľký úspech. Majú z toho naši klienti obrovský radosť a spoločne vytvárajú dobrý guláš, výborné napečené a potom sa spoločne tešíme na rodinných príslušníkov, ktorí prichádzajú po obede. Rozprávame sa teda, že budeme tu mať dnes približne 100 ľudí, 100 návštevníkov, budeme spoločne tancovať, spoločne ochutnáme ten výborný guláš a tešíme sa na toto príjemné posedenie.